Pred niekoľkými chvíľami sme zistili mimoriadnu udalosť na našej hranici s Ukrajinou. Približne viete, že v poslednom období sa častokrát dochádzalo k narušeniu našich hraníc aj vzdušnými prostriedkami vzhľadom na nepriechodnosť našej hranice. Po zemi hľadajú pašeráci a migranti rôzne ďalšie trasy, ktorými by mohli vlastne svoju nelegálnu činnosť vykonávať. K tomu sme zriadili aj skupinu pracovnú, ktorá na tom intenzívne pracuje. Od piatku minulého týždňa sme vlastne mali aj naše letové prostriedky Mi-171 a Bell-429 na východnej hranici. V stredu v noci sme zaznamenali jeden z preletov dovtedy neidentifikovaného leteckého stroja, ktorý prekročil našu hranicu. Následne prebiehalo pátranie, avšak pátranie bolo komplikované veľmi nepriaznivým počasím, najmä s veľmi hustou hmlou. Ako náhle sa dnes hmla zdvihla, pokračovali sme v pátraní a objavili sme trosky vrtuľníka Mi-2 v okrese Michalovce, kde bohužiaľ boli nájdené aj mŕtvi pasažieri, ktorí sa v tomto vrtuľníku pravdepodobne nachádzali. Pátranie vlastne len začalo, táto správa je stará iba niekoľko minút. Do tejto chvíle bolo nájdených 6 obetí tohto nešťastia a ide o vrtuľník ukrajinský aj s výsostnými znakmi Ukrajiny a budeme podrobne skúmať príčiny. Pilot sa s najväčšou pravdepodobnosťou snažil vyhnúť našim silám a prostriedkom a robil nebezpečné manévre, najmä vo veľmi zhoršenom počasí, či už otázke výšky, pretože letel veľmi nízko. Priamu bezprostrednú príčinu nehody samozrejme v tejto chvíli ešte nepoznáme a všetko bude podrobené pátraniu. Je to mimoriadne smutná udalosť a vidíte, že sa či pašeráci a prevádzači neštítia akýchkoľvek nebezpečných aktivít, aby dokázali prelomiť našu hranicu. My tie opatrenia pripravíme na to, aby vôbec takýmto letom nedochádzalo, pretože všetci, ktorí využijú služby prevádzačov a pašerákov, samozrejme sa vystavujú mimoriadnemu riziku ohrozenia svojho života, na čo teraz doplatilo predbežne 6 ľudí. Nie je vylúčené, že počet obetí sa môže ešte pri ďalšom pátraní zvýšiť. V akej oblasti tento vrtuľník spadol a vieme definovať, či aj niečo prevážal okrem ľudí? Zatiaľ sme naozaj, je to niekoľko chvíľ, kedy bol vrtuľník objavený a zatiaľ môžeme hovoriť iba o ľudských obetiach. To bolo predovšetkým, čo nás v tejto chvíli najviac zaujímalo, či dokážeme ešte nejak pomôcť, ale pravdepodobne k tomu pádu došlo vlastne bezprostredne po tom, čo bolo prekročené naša štátna hranica. Hovorí sa o pašerákoch cigariet? Nie, v tomto prípade nemôžeme potvrdiť žiadnu informáciu, ani nemôžeme vylúčiť, že išlo o prevádzačov a že obete sú aj nelegálni migranti. To sa v tejto chvíli vylúčiť nedá. Čiže stať sa to malo asi niekedy v stredu? Stalo sa to v stredu, predpokladám. Nemôžeme to určiť, samozrejme na miesto boli privolaní všetci experti, kriminalisti, samozrejme súdni lekári, ktorí budú obhľadať miesto činu. Keď budeme mať ďalšie informácie, okamžite sa s vami o ne podelíme. Sprísnite ešte nejaké bezpečnostné opatrenia? My sme prikročili k tomu sprísňovaniu už dávnejšie. Nie všetky pašerácké lety však predstavujú nejaké zásadnejšie riziko, a preto sa viacej sústredíme priamo na bezpečné ohrozenie Slovenska, čo je naša hlavná úloha chrániť otázku cieľa daní tejto bezpečnostnej situácii, samozrejme druhoradá. Mali sme veľmi, by som povedal, pozitívnu diskusiu aj rokovanie s Slovenskou protivzdušnou obranou, kde sme prijali niekoľko rozhodnutí, ktoré budú mať za výsledok aj zvýšený monitoring, ktorý už dneska vlastne prebiehal, aj zvýšený monitoring hranice aj prostriedkami protivzdušnej obrany. Nasadzujeme vojenskú techniku aj v situácii, kde vlastne je to taký ten medzístupeň, pretože toto v skutočnosti tá miera zodpovednosti patrí do úseku civilného letectva, pretože aj výškou, aj rozmermi tieto predmety nepredstavujú vlastne priame ohrozenie vojenského charakteru a z našho pohľadu u pašerakov aj samozrejme ako bezpečnostného, ale ako náhle už ide aj o pokusy prevážať ľudí cestou vrtuľníkov, čo už je prostriedok, by som povedal, väčšieho rozmeru ako ultraľahké lietadlá, tak to už je vec, kde aj tieto
rozhodnutia a opatrenia, ktoré sme vykonali a najbližšie obdobie ešte ďalej vykonané, by mali zamedziť, pretože nejde len o to, aby sme zabránili prekročeniu štátnej hranice, ale predovšetkým, aby sme chránili aj ľudské životy, ktoré sú takýmito nebezpečnými a hazarderskými činmi veľmi, veľmi ohrozené. Príjmete možno aj nejaké mimoriadne opatrenia vzhľadom na túto Už toto sú mimoriadne opatrenia, čo sme prijímali a čo sme prijali a ktoré budú ešte nasledovať, pretože rozvinutie protizdušnej obrany na našej východnej hranici je nie vždy úplne najjednoduchšie rozhodnutie. Ide o naozaj mimoriadne opatrenie, ale doba si vyžaduje mimoriadnu situáciu, mimoriadne opatrenia. Takže tie teraz budú všetky prostriedky, ktoré má Slovensko k dispozícii, budú určené aj na stráženie toho vzdušného priestoru veľmi nízko k zemi. To je najpodstatnejšie, že sa tento priestor nikdy nevyužíval na takéto aktivity, ale myslím si, že hermetická ochrana našej hranice po zemi vylúčovala možnosť prekonať tú hranicu takýmto spôsobom. Viete, že už bola snaha ísť pod zem, to znamená, tunely sme už odhalili. Teraz zjavne tá snaha prekonávať hranicu tesne nad zemou opätovne zvýšila nejakú aktivitu a táto tragická udalosť je pre všetkých samozrejme veľmi nepríjemná, ale našou hlavnou úlohou je, aby sme naďalej našu východnú hranicu strážili tak ako doteraz.